ten istý tón. A to je tón G. Lebo my máme G, na tomto na gajdách, toto hrá tiež len G. Celý koncert to hrá len G. A o tom je stará muzika, preto je pekná. Takže ideme hádaj, na čo umstávajú, na to, aby spadel. Taká optimistická pesnička. Na to si sa tu narodil, by si mohol umrieť ty. Ustávajú na to, aby schválil, i klítek vyrostá na to, aby jednu schválil. Takovým kontraktem na svět prichádza i člověk, a jednu skrze času dokonal krát chvíle. Každý člověk na svých dlaňách má literu F, aby sobě pripomínal to slovíčko zemře. Mor smrt v dlaňách tvojich napísaná stojí, dokud se nezvalíš, nebudeš pokojný. Ako si se tu narodil, by si mohel umrieť, proč tak tehdy vylistáváš, dokud máš odíti. Nemúdrosť je veľkú prácu, tam nic dostávať, a nikdy ani nízdo nemôže trvať. Zastavíš čala ide solo Rastislaveovú z Vrbového rodiska kráľa Madagaskaru Morica Benovského. Optimistická pesnička, ale také boli optimistické pesničky, ale na výber